Vítajte, to je server Crazy Life. V popisu videa bude link na web a IP adresa serveru. Tu vidíte, ako sa robia cobblestone generátory. Tu vidíte všetky. Pozrite si ich pekne. Tu je nekonečný zdroj vody. Potom tu na spawnu sú nejaké pravidlá. Tu je VIP, tu sú tiež. Tako. Potom sú tu nejaké portály, je tu obchod. Takže poďme sa pozrieť, dobre. Ako vidíte, tu sú nejaké bloky, dirt a gravel. Tu máte spawner, nejaké krompáče, vidíte, si môžete kúpiť. Diabloky, bedrock, no, tu sú nejaké toto. Huby, ešte čo tu není, saplingy, tu sa pozrieme tu spawnovacie vajíčka. Tak, ideme sa pozrieť ďalej. Nechcem. Tak, obchod, arena je dokončená, extra VIP nedokončené, ski je dokončené a eventy dokončené. Tak, spawn alebo event. No a teraz neviem, nič. Fúha, neviem, ale ja do žiadneho radšej nejdem. Do spawnu. Tak, a väzenie. Tak, celkom malé, ale aspoň väzenie. Tak, tu som zase na spawne, ako vidím. Takže čaute ľudia, uvidíme sa v ďalšom diele.